Tu už máme Radovana Lákeho z Ground System. Jim Nitra. Veľmi zaujímavý typ zápasníka. Opäť po tomto zápase jedno prekvapenie. Zápas je písaný pod MMA pravidlami 3x3 minúty. Sebastian Horváth reprezentujúci Fire Gym. Banská Bystrica. Tak po menšom čakaní máme oboch aktérov. Diania v oktagóne, poďme si ich predstaviť. Tak po dlhšom čakaní je to tu. Ľahký versus Horváth. Na noci Gladiator 9. Krásny round kick hneď. Na úvod. Krásny otočený takedown. Wow. Vo vzduchu na amatérskej scéne toto vidieť je fakt unikát. Ďalší takedown, teraz z druhej strany. Toto je chytené, ale z tejto pozície je to ťažké utiahnuť, ale je to utiahnuteľné. Ukazuje zatiaľ gestikulé Radovan, že je v pohode. Dobre. Uvidíme, dokedy to dokáže aj Sebastian držať. Nie je ľahká vec. Zápase sa troška stíham zapojiť aj ja. Čo sa týka Rada Ľahkého, neviem, čo si konkrétne o ňom stíl prezradiť, ale je to veľmi silovo zdatný borec. Samozrejme, tá škola Mareka Mazucha svojím spôsobom naznačuje, že má knockoutový úder. IPA, teda Erika Kováča, ktorý je odborníkom na BJJ. IPA môžete často vidieť aj s Martinom Babím, Badisom a Budajom, ktorým chodí na UFC. Sebastian sa snažil odstrčiť od toho pletiva, dokonca sa ho stihol napomenúť, aby to nespravil. Opäť pretočenie. Toto sa Sebastian vo výhodnejšej pozícii. No tá hlava je tam nepríjemne. Nepríjemnej pozícii. Rado naznačuje, že je silný, že dokáže svoje superáži potrhnúť pod seba. Tak konečne máme aj postoj. A v ňom to Radovi až tak nejde zatiaľ, ale teraz trafil dvakrát. Pekný spodoček, aj koleno. Dobrá práca. Obaja si dostali tvrdé údery v závere. Silovo veľmi náročný zápas z oboch strán. Thank you.
som odnotil aj to, že sa bavili s Pavlom Travníkom, Bradovcom, tesne pred tým nástupom obok do zápasu, že Rado Ľahký má určite výhodu v zmysle stare-downu, že má veľmi taký ostrý pohľad. Je ostrý aj svojím prístupom k zápasom, ale veľmi dobre na mňa zatiaľ pôsobí. Je super Rado Ľahkého Sebastian Horváth. Opäť Sebastian začal outkickom na začiatku kola. A krásne aj ty. O, tvrdé koleno. Veľmi tvrdé koleno to bolo. Netreba zabúdať, že Martin Belak odchoval Vlada Moravčíka. Nielen Vlada Moravčíka, ale ďalších mimoriadne úspešných borcov v postojových disciplínach. Vlado Konský, to treba tiež spomenúť. Tá škola Martina Beláka je stále veľmi nepríjemná pre súperov, ktorí ju dlho neokúsili. Martina Beláka sa nebolo. Svarčíme. Banská Bystrica. No. Krásna potiča. Aktuálne je to pozícia, ktorá viac, aj keď je dole, aj keď samozrejme... Tak Radovi viacej vyhovuje. Presne tak, pretože tam vyvíja tlak, snaží sa tlačiť, to svoje super, aj keď nemôžeme hovoriť o nejakom úspešnom snažení sa o submisiu. Teraz ho pekne Sebo stiahol pod seba a ponúkol mu chrba, tak toto vyzerá na škrtenie. A zatiaľ to nie je pod bradou. Je tam zachytená tá druhá ruka. No, no, no. Toto je ďaleko od tej čistej práce, ale ako určite je to veľmi nepríjemné. Znova to nie je čisté. Takže to je o tom, že obaja chalani sú dosť spletení, takže sa to viac kúže, viac sa šmíka. Horšie sa dostane to k tomu háčkovaniu. Teraz je Rado hore. Takže tam Rado troška využíva aj to oblečenie. Také BJJ izky. Musia mať mimochodom na sebe tie vrchné trikoty, pretože keď ich nemajú, tak by hrozilo, že by to neskôr bolo posudzované za profi zápas. To si musel počkať na úvod zápasu aj Roman Hudec. Ja si to robí, musel byť ten trikot navlečený. Držané klietky. Môže byť v rámci zápasu signifikantná situácia, keď je tam dobrá pivovi. No ten bod dole môže veľmi zamávať. Týmto zápasom. Aj za rohu. No Sebastian nie je dobré, toto asi bude odmávané. Tam nech kamera asi aj nesmeruje. Toto nevyzerá dobre z prebehu do tretieho kola. Sebastian asi nebude schopný. Toto bude asi odmávané. Je koniec. Presne tak. Sebastian vracia krv. No, to sú tie situácie, keď držíte nejaký ten tvrdý kop a robí to dobrotu. No, tak sa stalo to, čo sme nechceli vidieť. Tento zápas končí predčasne. Do tretieho kola sa nepozrieme. Radovan Ľahký
víťazí. Po druhom kole. Modrý, Radovan,